Ten ček, aký účest by si chcel? Ja ty on točíš. Hm. Vieš čo, neviem, či sa dá zo štramaka ešte spraviť väčší štramak. To by sa bolo otázka, potom, či... potom ako by ste vyzerali. Díky, že nevíš. Oh yeah, takže pozývame vás na Beániu architektov. Nepamätám si dátum, ale príď tam, lebo budeme tam aj my. Yeah.